Tu, dámy a páni, máme tu našich vysnených 100 stardropov, takže budem veľmi rád, keď mi tam niečo padne. Hneď zo začiatku takto mytika, dobre. Toto sa mi zatiaľ páči. 200 kreditov. OK. Ideme speedrun, pretože máme viacej účtov, čiže budeme mať 300 stardropov. Potom mi môžete napísať do komentára, či vám tam padol nejaký brawler, alebo či vám tam padla nejaká hypercharge. Alebo že, čo vám padlo, aspoň. OK, nejaké piny. Mytik. OK, kámo, dobre. Bibina nám tu padla. To sa mi veľmi páči na Bibi. Proste mytiky vám môže padnúť brawler, takže idem speedrun. Napíšte mi do komentára, či vám tam padli nejaké legendárky. Ja by som chcel, aby mi tam padla legendary stardropa, ale už mi padla Bibina, takže asi mi nepadne. OK, pin mi tam padol. Cenil by som tie kredity, keď mi tam padli. To by som ocenil. Alebo nejaké dobré skiny na Bibi. Ale no, možno už sme sa dostali nejak do polovičky. Ale zase budem tam mať zase strašne veľa mytik. OK. Jak som hovoril, dúfam, že mi tam padne veľa coinov a power pointov, aby som mohol vylepšovať. Keď tak nejaké skiny napríklad, alebo kredity, áno, kredity, to sa veľmi hodí. Nejaké kredity by sa mi tiež zišli. Ale zatiaľ sme mali epic. Padla nám tam Bibi. Takže za mňa dobre. Zatiaľ. Ale ja nechcem skôr tie RR-ky. Na super R a viac je to fajn, keď nám padne. Ale teraz strašne veľa RR-ok nám padlo. No, epiky. Mytik, okay. Tam nič není. Dobre. Áno, tak. Kredity, poď. Tak nič. Poď, kredity. Chcem kredity. Kredity mi daj. Daj mi kredity. Chcem kredity. Kamo, kedy to končí? Daj mi kredity. Kamo, tak som tam nemala ani jednu legendárku. Akože, dobre, padol mi to. OK. OK. 10 kreditov, dobré. OK, mytik, zase nič. O, power pointy sú fajn. Kámo, 4 minúty to otváram. 4 minúty. Kámo, tak toto mi už je runner. Akože keď mi to nič dobre nepadne teraz, tak ma to hneva. Ani jedna legendárka, fakt, 2 mytiky. Kamaráta mal 2 legendárky a 10 mytikov a nič mu nepadlo. Ale lepšie. Som lepší. Hehehe. OK. Legendary, kámo. 3, 2, 1, poď. Kámo, prečo tam nič? Kámo, fakt. Ale no, tak fajn, dobre, pohoda. Dostali sme aspoň legendárku. Som rád. Aspoň nemusím kúpať skiny. Ale na barle ja mám skiny. Roko nehrávam.
Poď kredity. Koň. Dobre. Blingy. Koiny. Zase. A teraz sa to točí stále. Takisto. Ty kokso. 5 minút toto otváram. Hej? 5 minút. Že 5 minút, chápete? Kámo, legendary. Dobre, poďme. Nič tam není. Dobre. Však som na ňu nič nemal a aspoň padlo. Poď kredity. Nevadí. OK, mytik. Dobre. Ja som rád. Už sme tu mali 2 legendary. A to je koniec. Môžem si lepšie spajka? Môžem. Yes! Máme to. Tomu ver. Je to tam. OK. Toto si poklejmujem. A za chvíľu som späť na druhom účte. OK, som tu. Takže máme to tu. Ďalší opening. Mám tu tých 100 star dropov. Toto ešte klejmneme. Som zvedavý, či nám tam niečo padne. Takže ešte si dáme ten daily. OK. A ideme na to najbrutálnejšie z dnešného videa. A potom máme ešte môj secret, ďalší účet. Musíme to rýchlo preklikať. Tento nám trvalo 5 minút, takže toto bude trošku rýchlejšie. Ale tu máme strašne malú šancu, že nám niečo padne. Hentam nám padla Bibi. Takže ja by som bol rád aj za kredity. Bol by som rád za kredity. Prosím, nejaké kredity. Poď tam kredit, prosím. OK, emote na fanga. Ja možno v tomto videu budeme mať aj na niekoho hypercharge. No však uvidíte. Je ich akože veľmi dosť, takže ja som rád. Toto je veľmi dobrý čas na to hrať Brawl Stars. Tu môžete počuť, že jak klikám, až to počujete. OK, epic. Superérka. Epic. Máme tu dosť tých epikov. Áno, coiny. Yes. Coiny sa mi. Mythic. OK. Mythic je fajn. OK. Lots of bingo. OK. Super rare. Rare. OK. Ja chcem kredity. Vieš čo znamená, že ja chcem kredity? Kamo, ja proste chcem aspoň jednu legendary. Aspoň jednu legendary side drop. Prosím. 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 Toto bude dlhý opening. Mythic, OK. Fajn. O, dobre, skin na Bibi. Dobre, máme tu prvý skin. No, na tomto určite prvý skin. Ten tam sme dostali skin a Bibi. No, dva skiny a Bibi. Tak sme to tam dostali, áno. Pardon pointy. Kamo, daj mi tamto legendarku. No, asi tu nedostaneme legendarku, nevadí. Ale však... Ja som práve povedal, že nedostaneme legendary a dostali sme legendary. Kámo, tak ja som nevedel.
Ale zase nič nie, nevadí, no. A skin, dobrá, Dinoleon. To sa hodí takýto skin. Aspoň nemusí mať stále henten. Som rád. Som spokojný. Teraz som spokojný. Čakaj, coiny, nech mi padnú? Nie. Chcem vedieť, koľko mám coinov. On mi to neukázal, koľko mám coinov. Epic. Kredity. Ale ja mám veľa brawlerov. Epic. OK. Skin. Ja, toto bude, neviem koľko, ešte na dlho, no. Ale za chvíľu to by malo dúfam skončiť. Chcem vedieť, koľko mám coinov. Padám pointy, mi to tam ukazuje, ale prečo mi to neukazuje coiny? Kámo, druhá legendarka, ideme na to. Ale nič. Niečo sa tam točí? Počuj. Áno, ja chcem mať na fanga. Konečne som dostal na fanga nejaký skin. Yes. Ja na fanga nemám žiadny skin, aspoň konečne mám. Fang je jeden z mojich najobľúbenejších. Takže ja som rád. Som mega happy. Kámo, tento fang mi spravil radosť. Tak, spravil mi radosť. Veľkú radosť. Áno, coiny, dobre, coiny. Coiny alebo kredity. Alebo bravlery. Ja som rád, len rád. Čím viacej toho, tým lepšie. Kamo, really? Nič lepšie mi tam už nepadne? Nič lepšie než Epic mi tam nepadne teraz už. Kamo, ja som mytiku alebo legendarku. No, to chce každý. No, ja som povedal, no. Niečo sa tam točí. Kamo, fakt. Kamo. Dobré skin, dobré, fajn. Ale mám lepšie, ha. Ja mám napríklad to Sharbit Kolna. Kolta. Kamo, koľko to ešte? Otváram to do toho, no, dobré skin. OK. Do skinov mi padlo. OK, mythic. 500 coinov, super. A potom pôjdeme ešte na jeden účet. Really? No dobre, mal som tam dosť toho. Dosť legendary. A to mi tam akože... No, ale. Coiny. Super, 3000 power pointov. Coiny. Alebo kredity. Kamo, není ich nejako veľa? No, áno, ja som to hovoril. No. Tento je pekný. Chceme to aj ten emote? A emote ešte nebudem kupovať. A ešte toho Colta sme tam mali. Tak. Počkať. Ja to mám na druhom účte. No, tak, fajn. Tento bol free. OK, za chvíľu som na ďalšom účte, takže... No, za chvíľu sa ozvem. No, a som tu. Toto je taký účet, že... Super, dobre, dáme to. A tu, až nám niečo dobre nepadne. Tak strhnite.
Tak, až mi tu niečo, že dobre nepadne, tak sa môžete trhnúť. Až mi tu nepadne 1, 2 bravlery, tak si trhnete. Točí sa, bravler. 8-bit, dobre. Kámo, ja chcem nejakú... Mravať to koň, no tuto nechcem koň, tuto chcem bravlerov. Ale však aj koň sa hodí. Tam som zvedavý, koľko tu mi padne bravlerov. To som strašne zvedavý. Keď tu mám málo bravlerov, že koľko bravlerov mi tu padne. Nechápem na, že si to XP doublery, ale však dobré. Ale môžem vylepšovať. Skúsime dať Shellynu na 11. Skúsim. OK, amigo, ale už mi to láza na nervy. No, dobré, je to. Kokso. Mythic. Netočí. 100 blingov. Môžete ísť tak, kde. Ja chcem brawlera. Nič. Musíte počúvať, keď vám takto, že či sa točí alebo netočí. To keď sa točí, tak máte buď nového brawlera alebo skin. Mne tu nič nepadne. Mne tu fakt, akože nič nepadne. Kamo, mne tu nič nepadne. Mne tu asi fakt nič nepadne. Mne tu nič nepadne. Kámo. Tak, to môžete ísť. Točí sa. Skin. Ešte počujeme ten. Počuli sme. Takýto opening. Dobre. 3, 2, 1, poď. Točí sa. Kámo. To si robíte... Ale ten môže padnúť z ránka. Počkajte. Kámo, ja nechcem skiny. Proste nechápu, že ja nechcem skiny. To je taký problém, že ja teraz nechcem skiny, dávam to určite. No, máme kredity, ešte fajn, ale... O, kámo! Ďalšia legendarka, ideme. Netočí sa. Takto choďte. Môžete ísť. Tak vy choďte. Točí sa. Kód. Kámo. Prečo mi tam nemôže padnúť nejaký dobrý brawler? Akože už mi padli 2 brawlery, ale ja chcem nejakého dobrého brawlera. Normálne. Čo mám spraviť, aby mi tu padol dobrý brawler? Už mi padli 2 legendarky, takže si myslím, že mi ďalšia legendarka nepadne. Zase tie posledné plenky. Kámo, rare, wow, epic. Dobre, točí sa. Rosa, dobre, ďalší brawler. Som tu dostal troch brawlerov, ale ja chcem proste nejakého dobrého brawlera, buď mythic, alebo proste takého dobrého, no. No, bohužiaľ, asi mi to nič nepadne. No však škoda. Alebo 4 brawlery. No však dobre, dostal som nejaké koiny, tu som dostal 4 brawlerov, aspoň si nemusím na nich šetriť. Potom aspoň ich mám.
Ale však s tým sa budú dávať aj lepšie trofy, no. Dobre, mytik. A? Točí sa nejaký brawler. Kamo, takto môžete ísť. Môžete ísť. Ja nechcem skiny. Nechcem. Fuj. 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 Nechcem. Je to hnus. Kamo, ja dostanem mytiku. Točí sa tam. A tam, že body skin na to. Tak to si môžete tráviť. Tránite si. Kamo, tránite. No, nič. Takže z tohto openingu sme nemali nič. No. Nevadí. 5000 coinov. Wow, ukážka, dobrá. Let's go. Kamo, Star Power. Dobre. Ok, máme šelinu na 9. No dobré. Ok, len 1000 nemá kont. Počkaj, tento som nechcel. Tak, tento. Koľko máme koinov? 5004, takže tun a tun. No, ja som akože docela fajn spokojný. No, kamoši už otvárajú, čo? No, tak dúfam, že aj vám tam niečo dobre padne a my sa vidíme u ďalšieho videa, tak čaute.